Vítajte na dnešnom masterclasse. Som naozaj nadšený, že vás tu mám. Dnes ideme priamo na vec a do detailov si spoločne rozobereme skúšobnú otázku číslo 18. Zameriame sa na úradný vestník Európskej únie, jeho základnú charakteristiku a štruktúru. Ak chcete na skúške z európskeho práva skutočne zahviezdiť, toto je presne tá téma, ktorú jednoducho musíte mať v malíčku. Začneme hneď pekne zostra jednou naozaj provokatívnou otázkou. Predstavte si to, môže byť nejaký občan alebo aj podnikateľ viazaný zákonom, ktorý si objektívne nedokáže prečítať? Táto otázka nás totiž vťahuje priamo do samotného srdca tzv. Princípu právnej istoty. Aby sme vôbec pochopili, prečo je tento vestník taký kolosálny systém, musíme si uvedomiť absolútne kľúčovú vec. Právo, ktoré nie je riadne a zrozumiteľne publikované, ako by vlastne ani neexistovalo. Takže poďme na to. Tu je naša dnešná cestovná mapa k tej perfektnej známke. Rýchlo si prejdeme základnú charakteristiku, potom štruktúru, čiže časti L, C a S. Následne sa pozrieme na záväznosť a elektronickú verziu, nevynecháme jazykový režim a na záver si to celé prehľadne zhrnieme. Bod číslo 1. Základná charakteristika a význam úradného vestníka. Aby ste vyučujúcemu ukázali, že naozaj chápete podstatu veci, musíte začať touto definíciou. Podľa paragrafu 2 nášho zákona 416 z roku 2004 platí nevyvrátiteľná domnienka znalosti európskych predpisov, ktoré boli uverejnené vo vestníku. Čo to pre vás v praxi znamená? Je to úplne to isté, čo pri našej domácej zbierke zákonov. Staré známe ignorantia juris non excusat, teda neznalosť zákona neospravedlňuje. Ako náhle je niečo zverejnené v úradnom vestníku, automaticky sa predpokladá, že to poznáte. A verte mi, túto domnienku na súde jednoducho nevyvrátite výhovorkou, že ste si to zabudli pozrieť na webe. A teraz si skúste predstaviť ten reálny objem textu. Úradný vestník totiž vychádza každý jeden pracovný deň. A to číslo 24 tam vôbec nie je náhodou. Presne v toľkých úradných jazykoch Európskej únie sa totiž vydáva paralelne. Celé to zastrešuje Úrad pre vydávanie publikácií v Luxemburgu. A poviem vám, je to priam monumentálny prekladateľský a legislatívny výkon. Ďalší skvelý detail pre vašu odpoveď. Z historického hľadiska je fajn vedieť, že tento dokument menil svoj názov. Až do roku 2003 sa volal Úradný vestník Európskych spoločenstiev. Až potom dostal svoj dnešný názov Úradný vestník Európskej únie. No a pre nás je absolútne zásadný rok 2004. Vtedy sme predsa vstúpili do únie a od tohto momentu sú tieto dokumenty dostupné aj v slovenskom jazyku. Prechádzame na druhý bod. Štruktúra. Teda presnejšie časti L, C a S. Čo je na tomto rozdelení naozaj zaujímavé, je tá prísna systematizácia. Ako prvé, tu máme časť L. L ako legislatíva. Pre právnikov je toto určite tá najpodstatnejšia časť, pretože presne tu nájdete to tzv. Tvrdé právo. Sú tu publikované všetky záväzné legislatívne akty, nariadenia, smernice, rozhodnutia, ale aj tie nelegislatívne, ako sú medzinárodné dohody. Jednoducho povedané, ak hľadáte nejaké záväzné pravidlo, ktoré má priamy dopad na občanov a štáty, 100% ho hľadáte v L-ku. Hneď po nej nasleduje časť C, C ako informácie a oznamy z francúzskeho communications. Tu prechádzame od striktných pravidiel k nezáväzným, ale mimoriadne dôležitým informáciám. Nájdete tu rôzne uznesenia, odporúčania, stanoviska inštitúcií či prípravné akty. A pozor, pre vás budúcich advokátov je tu jedna kritická vec, nachádzajú sa tu oznámenia súdneho dvora. Takže ak chcete sledovať najnovšie trendy v judikatúre a vývoj úniového práva, toto je váš primárny zdroj. No a štruktúru nám uzatvára časť S. Toto je taká dosť špecifická sekcia určená hlavne pre biznis a verejnú správu, pretože S znamená verejné obstarávanie. Publikujú sa tu oznámenia o rôznych verejných zákazkách v rámci členských štátov, dnes sa k nej už prakticky pristupuje výlučne elektronicky, a to cez databázu, ktorú možno mnohí poznáte pod skratkou TED, čiže Tenders Electronic Daily. Takže si to zhrňme. L je legislatíva, C sú informácie a S sú tendry a obstarávania. Tretí bod nášho rozboru. Záväznosť a elektronická verzia. Pozrime sa teraz na praktickú realitu dneška v porovnaní s minulosťou. Voľakedy bola totiž záväzná výlučne tlačená papierová verzia. Od roku 1998 síce existovala online databáza Eurlex, ale tá bola len čisto informatívna. Ten masívny zlom prišiel až 1. júla 2013. Od tohto dňa sa práve elektronická verzia vestníka stala tou jedinou oficiálnou, autentickou a hlavne právne záväznou formou. Takže dnes už v praxi fungujeme v absolútnom digital first režime.
Ale tu je jeden naozaj prekvapivý detail, ktorým na skúške určite ohúrite. Papierové verzie totiž úplne nezmizli. Únia si ich stále starostlivno udržiava, ale pozor, slúžia už naozaj len ako núdzová poistka. Prečo? No predstavte si masívny kybernetický útok. Servery padnú a Eurolex prestane fungovať. V takomto extrémnom scenári sa dá právne oprieť práve o túto fyzickú tlačenú zálohu, aby tá naša spomínaná domnienka znalosti práva nebola nijako ohrozená. Bod číslo 4. Jazykový režim a dostupnosť. Teraz sa presúvame k tej praktickej judikatúrnej časti, ktorú vyučujúci jednoducho milujú. Pamätáte si na tú našu otázku z úvodu? Tu na ňu konečne máme odpoveď. Princíp právnej istoty absolútne a striktne vyžaduje, aby mal každý jeden adresát reálnu šancu oboznámiť sa so svojimi povinnosťami vo svojom vlastnom úradnom jazyku. Nemôžete predsa od niekoho vyžadovať plnenie nejakej povinnosti na základe predpisu, ktorý si jednoducho nemá ako prečítať. A toto bravúrne ilustruje slávny rozsudok súdneho dvora v prípade Skomalux, označovaný aj ako C161/06. Súd v ňom riešil presne túto dilemu a jasne porovnal vymožiteľné a nevymožiteľné akty. Zjednodušene povedané, ak je predpis riadne publikovaný v úradnom jazyku štátu priamo vo vestníku, je plne vymožiteľný. Ak ale chýba riadny preklad a predpis je napríklad len niekde provizórne zavesený na nejakej web stránke inštitúcie, voči jednotlivcovi je absolútne nevymožiteľný, nemôže voči nemu vyvolať žiadne negatívne právne účinky. Toto je preukázanie princípu právnej istoty v tej najčistejšej praxi. A blížime sa do finále, bod číslo 5. Zhrnutie pre skúšku. Dobre, poďme si to pekne pospájať. Toto je váš ultimátny ťahák na otázku číslo 18. Základom je pamätať si rozdelenie do troch hlavných častí. Časť L, čiže legislatíva, to je to naše tvrdé, záväzné právo. Časť C, informácie, to je tá mäkšia časť, nezáväzné akty a dôležité súdne oznámenia. A nakoniec časť S, čiže verejné obstarávania a zákazky. Majte pred očami túto tabuľku, nezabudnite spomenúť judikát Skomalux a máte polovicu úspechu pevne vo vrecku. Náš dnešný rozbor by sme mali zakončiť nejakou silnejšou myšlienkou. Tak sa pýtam, v teórii síce platí tá krásna, nevyvrátiteľná domnienka, že predsa všetci poznáme všetko, čo sa v úradnom vestníku zverejní. Ale úprimne, pri tom masívnom každodennom objeme novej legislatívy v 24 jazykoch, myslíte si, že sú si bežní občania, ba dokonca aj právnici, skutočne plne vedomí všetkých tých práv a povinností, ktoré Únia denne publikuje? Je to fascinujúca kolízia krásnej právnej teórie a celkom drsnej reality dnešného informačného veku. Nechám vás o tom trochu porozmýšľať. Ďakujem vám za pozornosť, držím vám palce na skúške a vidíme sa opäť pri ďalšej téme.